Volám sa Boris Bayer, vyštudoval som Všeobecné lekárstvo na Lekárskej fakulte Univerzity Komenského a PhD na Slovenskej akadémii vied v odbore Normálna a patologická fyziológia. V tomto podcaste sa venujeme medicíne dlhovekosti a teda najnovšej medicíne tohto tisícročia, prevencii chorôb, životosprávou a výživou, fyziológii a popularizácii vedy založenej na dôkazoch a mnohým ďalším. Tento podcast je pre všetkých k dispozícii úplne zdarma, takže ak v ňom vidíte zmysel, nezabudnete ho ohodnotiť na obľúbenej podcastovej platforme piatimi hviezdičkami alebo lajkom like a shareom videa. Som vďačný za každú podporu. Vítajte pri novej časti podcastu Mudrovačka. V tejto časti som si pre vás pripravil hostia, ktorý vám povie veľmi veľa do kuloárov toho, ako vyzerá medicína v dnešnej dobe, lebo ja si to už toľko nepamätám a zistíme, že kde sa možno uberáme a kde sa môžeme uberať a môžeme možno trošku aj vyhejtovať medicínu a možno ju aj pochváliť, teda tú výučbu. A je to totiž to čerstvý lekár, je to pán doktor Viktor Ibara. Viktor, ďakujem, že si prišiel. Boris, ahoj, ďakujem za pozvanie. Čaute. Viktor, ty si, my sme boli spolu na jednej akcii a ty si hovoril vtedy, že si bol celý deň doktor, nie? A že, že ja ako až Viktor, že, že ty si už... Pán doktor, že ja musím sa na to zvyknúť, takže už si na to zvykol? Ešte som si na to nezvykal, si hovorím, že stále neboli promócie, nemám titul v ruke. Okay. Ale je to uh, veľmi zvláštny pocit, lebo zrazu cítim takú zodpovednosť. Vieš, už ako piatakový, šiestakový sa mi ľudia ozývali, nepozrieš mi to aj kak, nepozrieš mi tie výsledky krvi. A. Ja som bol jasný, daj, lebo som sa chcel učiť a zrazu, ne, ne, nemám čas. <laughs> tak sa strašne vyhýbam. No. Okay. A kedy máte promócie? Uh, 10.7. Nice. Ja som skoro nestihol svoje promocie. Neblázni. My, my sme boli s Chalanmi večer predtým vonku. Ja teda ja veľmi často otvorene, transparentne hovorím o tom, že ja som tú, tú školu zažil na 100%. Ja som akože veľa žuroval vtedy. A, a my sme boli večer predtým, že... že vonku a akože ráno som nestihol električku z a aj, aj, aj. a ledva ledva, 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 som stihol, to sme boli s chalanmi, takže akože uh, medicína uh, pre mňa, mne to vieš, mne to príde také, že ja sa stále berem akože mladý človek, ale uh, ja som končil 11 rokov dozadu medicínu, začal som 2007 a končil hmm. som 2013 a stále si tak myslím, že tam sta je, je tie veci sú také isté, ale už nie sú všetky také isté, akože niektorí takí tí highlanderi sú tam mm -hmm. stále, môžeme o tom pokecať, ale, ale veľa vecí sa tam zmenilo. Skús mi možno povedať ty, že ako vnímaš tú výužbu medicíny na Lekárskej fakulte Univerzity Komenského, ktorú si vyštudoval a, a možno mi povedz, že čo ťa do toho dotiahlo vôbec sa prihlásiť na medicínu. Mm -hmm, vieš, to tá cesta... Uh, bola tranista, bola dlhá, ale ja môžem povedať, že najmä takým som sa dostal na tú medicínu. Už mm -hmm. môj príbeh bol, že tatino je doktor, mm -hmm. videl som to od malička, som si hovoril, že ja budem zubar a budem robiť drevené zuby. Mm -hmm. <laughs> My sa čo najviac odlišilo od do celého, on je narodený 3. januára a ja 4. Okay. on, Viktor iba s C rovnako ja. Mm -hmm. Takže ja som sa cítil, že celý život som cez a asi hovorím, mm -hmm. tentokrát to tak nebude, budem zubar, mm -hmm. samozrejme dostal som sa na všeobecko, tak som bol rád, že vôbec sa medina, ale fakt som sa tomu vyhýbal po maturite som išiel do Danska na design, lebo si hovorím, budem zaujímavý v niečom inom. Okay. Bavilo ma to. Ale ochorol som tam, prišiel mladý lekár do izby a si hovorím, koľko som mohol byť jak on, minimálne som mohol byť tretiak. Mm -hmm. Takže stále som to mal vnútri, že tá real passion, tá vášeň, ktorá ma naozaj poháňala vpred, bola vždy biológia, chémia, medicína, lieky, to, to pomoc aj, ľuďom. Nešla. Toto bolo niečo, čo ma bavilo, o čom sme sa doma rozprávali. Takže bolo mi to veľmi srdcu blízke. Asi je preto, že otec naozaj od malička uh, so mnou viedol tú komunikáciu, čo jeme, čo robíme, uh, akých pacientov teraz rieši, čo sa udialo v nemocnici. Pamätám si, keď uh, som prvýkrát sa stretol s tým, že wow, niekto, niekto zomrel, že niekto prišiel o život. Boli mm. sme na, na dializom, tam slúži, tak ma zobral, ja som si zobral... Uh, laptop, zahral som nejaké hry, nejaké voľko a pozrel som sa na tú tabulu, kde ešte menili tak po písmenkách uh, tie mená, jak v kostole, keď, mm. neviem, či si chodil do kostola, ako mali, alebo teraz, a po písmenkách tam bola, kedy menili uh, tie lírik z tých skladeb a presne takto oni to robili na dialíze s menami. A ja som teda teraz prišiel a pozerám na tú tabulu a ja, že, oci, kde je ten, ten Ujo? A on, že ten Ujo už nepríde. A on, že už nemusí? A on, že už nepríde. Ja som mm -hmm. úplne vedel, že čo tým otec myslí a mám takéto zážitky ako, ako malé dieťa, že pre neho to bolo bežný deň, alebo deň, mm. deň, na ktorý bol zvyknutý a pre mňa to už bola nejaká energia, že wow, že toto robí môj otec, že, že bol pre mňa super hrdinom. Mm -hmm. A to, to boli fakt detaily, ktoré si myslím, že budovali ten môj charakter a to moje myslenie, že ak chceš byť tým Viktorom Ibarom, ktorým by si mal byť, tak musíš byť lekár, inak mm -hmm. budeš vlastne stále nespokojný. Mm -hmm. Takže ako som sa vyhýbal, tak som sa vyhýbal, nakoniec som na tej medicíne, chvála Bohu, skončil. A začala sa už potom tá radosná cesta, že fakt som si povedal, uh, som mm -hmm. tu, ideme na to. Aha. Čiže ty si bol najprv 3 roky v zahraničí, tam si študoval dizajn, mm -hmm. OK, a potom si sa rozhodol prihlásiť, že na medicínu, spravil si hneď príjmačky napríklad. Chvála Bohu, toto. Okay. A, čiže ty si mal... 21, 22 rokov, keď si sa prihlásil na medicínu. Tak, tak. Mm -hmm. Takže už si mal niečo odžité v tom Dánsku a uh, vieš, ako tak, ako ty hovoríš, že si sa chcel odlišovať, možno ako deti majú niekedy také tie fázy života, kedy s tými rodičmi uh, sa začnú ako keby nechcem povedať, že oddelajú od nich, a možno superiť. Super, ja íť, a, ale, ale presne ako ty hovoríš, že môj otec je tiež lekár a tiež som vnímal také isté veci ako ty. Tiež sme za ním chodili do nemocnice, on akože do šiestich rokov minimálne robil tri práce, robil na sanitke, robil v nemocnici, zakladal si vlastnú ambulanciu, čiže zasvetil tomu život. A, a, a ostane to niekde v tebe v podvedomí, podľa mňa. Taký ten, ten uh, lekársky uh, kumšt uh, niekde vzadu si to, si to prehrávaš. Mňa sa potom otec raz pýtal, že že čo chcem byť, keď som bol, tuším, v, v čo to bola, septima, akože ja 7 8, na, gimpli. som 8, ročné gymnázium, 7 na gimpli. a že čo chcem byť, a že ja chcem byť novinár, že ja chcem písať články. Miller. Ma hneď vyhejtoval, <laughs> nie, že vyhejtoval, lebo <laughs> tak vysvetlil argumentačne, že tá medicína je lepšia. A dovtedy akože vôbec do mňa nešiel. Do teba otec niekedy... Absolutne sa, nie. A počuj, nikdy mi nepovedal. Uh že som smutný, že si teraz na, na dizajne alebo vráca späť, urobíme všetko preto, aby si sa dostal nikdy. Ja som, ja som bol v tom nultom ročníku alebo v príprave na, na príjmačky asi po 5. tom stretnutí som mu povedal, že ja tam už nepôjdem a on že, ale sme to zaplatili. Skúšal ne. takto na, na toho maturanta ja, že oci proste ne. ne. A on to brutálne rešpektoval. Uh -huh. Až potom, keď som sa vrátil uh, do Senca domov a už som všetkým vykrikoval, že som prijatý, uh -huh. keď mi v jednom bare povedala čašnička, že Tvoj otec vždy, keď som prišiel na pivo, tak hovoril o tom, ako túži, aby si sa vrátila a išiel na medicínu. Mm. A mne to nikdy nepovedal. Mm. Takže mi to potom cudzí ľudia, oh, mám zimomriovky, cudzí ľudia mi to potom spätne hovorili, že vieš, aký tvoj otec bude teraz rád, že si na medicíne. He. A to bol úžasný motor aj do toho štúdia, hlavne na ten začiatok. si to vymanifestoval. Proste je to tam. He. No dobre, a teda, že dostal si sa na medicínu, to leto je asi jedno z tých najkrajších, keď sa dostaneš na tú medicínu. Hmm. To ja si pamätám, že ja som jedný prímačky nestihol v Brne lebo my sme, takto, my sme vedeli, že sme prijatí na lekárskú fakultu okay. po Bratislavi a žurovali sme, ráno sme nestihli vlak do a deň na to sme išli, že do uh, Martina, kde sme zase žurovali ten večer predtým mm -hmm. a že s totálnou opicou sme tam spravili všetci prímačky. Myslím sa, že každý tvoj najlepší highlights z toho, nechcem hovoriť života, ale teda z toho obdobia študentského začína, a vieš čo, deň predtým sme brutálne jo, žurovali. Jo, ale je to pravda, že akože vieš, teraz mám viac informácií o tom alkohole, môžeme aj o tom pokezať, keď chceš, ale že, že proste tak, tak to bolo, ja nechcem, aby ľudia si mysleli, že ja som žil ako mních a že celý život hmm. som sa venoval iba že prevencii a výžive a, a, a dobre životospráve. No a povedz mi, že ty keď si nastúpil na medicínu, tak kde ťa to najviac ťahalo? ťahalo to, to takisto ako odsa do tej internej medicíny? Ešte prišiel som na tú medicínu a pochopil som, že teraz 2-3 roky sa budem venovať vyslovene knihám, teórii a takému učeniu, učeniu, ako to vlastne funguje, predtým hmm. ako prídem k tým chorobám. Ale ja som urobil trošku taký prúser sám sebe. A verím, že som si narobila veľmi veľa nepriateľov práve preto, že ja som prišiel z toho Dánska strašená nahajpovaný. Mm -hmm. My sme tam robili uh, veci, ktoré sa tu na vysokej škole nedejú. Mm -hmm. Mal si projekt, mal si ho fyzicky urobiť, dostal si reálneho klienta, ty by si potreboval web stránku, prišiel by si k nám, uh, ja by som sa ti snažil urobiť logo, kam už web stránku, ďalšie by ti robil marketing. No a potom by sme ti to odovzdali, mal by si možno 10 takýchto skupín a ak by si si vybral nás, tak ťa máme v portfóliu a ty máš zadarmo vlastne všetky digitálne veci, ktoré si potreboval. Okay. Takže nejaká tá zručnosť za tie tri roky tam uh, prišla z tej strany tej dánskej školy a prišiel som sem a myslel som si, že to bude rovnaké a ak nie tak to zmením. Uh -huh. Takže uh -huh. som prišiel uh, do miestnosti, kde sme mikroskopovali, a ja si hovorím wow toto treba vymalovať, dobre zloženiem chalanov, na vlastné náklady farbu, však to sa poskladáme po 5 uh -huh. vymalujeme, máme to a celý ten semester budeme mikroskopovať v krásnej, čerstvej, dobrej miestnosti. Dostal som ponose, že to tak nefunguje, hovorím si ok, nemáme knihy, bolo by fajn ich dotlačiť, možno tam použiť nejaký marketing uh, s firiem, ktoré by sa tam radi odprezentovali a že ich tam niekde zalistujeme a možno by nám potlačili knihy. Lebo za jo. každým, keď sa registruješ uh, v ďalšom roku v septembri, ako mm. oh, som medik tentokrát už ak pípneš sa a utekáš do knižnice, aby si stihol knihy, jo. aby si ich mal čo najviac, pretože ak pôjdeš neskoro, už ich nedostaneš. Hej. Stále to, to tak funguje. Stále je to tak. Mm -hmm. Myslím, že je to, neviem či je to lepšie, nechcem to zhadzovať predsa alma mater som vďačný, ale niektoré veci nefungujú, verím, že v budúcnosti budú. Takže ja som prišiel nahypovaný, že idem veci meniť a zistil som, že to tak úplne nie je, že tam tiež funguje nejaká tá politika na našich školách a že ešte proste máme čo, máme čo, robiť, aby sme sa posunuli z tej histórie, ktorá tento štát nejakým štýlom mm. formovala. Chvála Bohu sa to deje, deje sa to oveľa pomalšie, ako by som chcel, ale posun tam je. Takže ja som prišiel a veľmi som chcel, verím, že som tlačil na vo veciach, kedy som nemusel, vykrikoval som, že poďme meniť, poďme robiť prakticky som dokopy môžem povedať, že nič neurobil, alebo pár výkrikov do tmy. Uh -huh. Prvá, druhá, tretia, ak si myslíš, že niečo spravíš, ani nie. A mal som sa už vtedy vlastne viac venovať sebe, môjmu štúdiu a možno prevencii voči ľuďom, že fakt chodiť do uh, rôznych uh, shopping mallov a radšej rozprávať a chodiť na tieto akcie s osvetou, uh -huh. ako sa venovať tomu, ako vyučuje uh -huh. moja škola. A povedz mi, keď už si ukončil to štúdium, že za tých 6 rokov... Uh, Môžeme začať možno takými, že negatívami, potom ísť na pozitíva, že čo sa ti najviac nepačilo na škole a čo si myslíš, že je na akutné zmeny mm -hmm. a potom mi povieš, že čo sa ti páčilo, že čo tam mm. reálne fungovalo. Môžeme začať tými pozitívami. Ľudia. Nech idem z kopca dole. Ľudia. Uh, ja vždy hovorím uh, medikom, ale aj absolventom, že nezabúdajme na to, že to je zadarmo. Mm. Pre nás. Nie je to zadarmo pre štát, niekto to zaplatiť musí, ale to štúdium medicíny je drahé. Každé jedno štúdium je drahé, to si treba uvedomiť, že to nie je, a idem na jednu školu, na druhu, niekto musí tú budovu odomknúť, tá budova sa musí platiť, je tam elektrika, niekto to vyučuje, takže tam je brutálne veľa vecí, aby som ja mohol prísť v ten deň a využiť uh, tú výučbu, ktorú mám. Medicína vieme, že je brutálne drahá. Uh, chodíme pritom do nemocníc, tie lekári by mali byť platení za to, že tam sme a že nás učia. Uh, máme rôzne pomôcky. Máme drahé knihy. To znamená, že naozaj to štúdium je drahé a vážme si, že to máme zadarmo. Mm. Mám kamoša, ktorý je zubár vyštudovaný v Kanade a má také dlhý, že by som mal možno dva byty. Takže mm. nechcel by som. Takže prvá super vec, zadarmo ďakujem a myslím si, že by bolo fajn si tu niečo odpracovať predtým, ako odídeme do zahraničia, ak teda treba odísť a neviem tu vydržať. Alebo ak teda už idem do zahraničia, tak aspoň z vďaky prídem a niečo tu spravím, pomôžem. Urobím dvakrát do roka panelovú diskusiu ako to vyzerá v Kanade, alebo mm. niekam, kde som odišiel. Že... S tým súhlasím, mm -hmm. ale to patrí podľa mňa na každú školu, pretože my dedíme takéto komunistické zmýšľanie už naozaj že dekády a ľudia sú automaticky nastavení na to, že veď škola je zadarmo. Ja ako študent som na tým ani nerozmýšľal poriadne. Ešte som nadával, že niektoré knihy si musím kúpiť. No, jasné, jasné. A, a potom, keď som, keď som prišiel do reálneho súkromia a a videl som, že nič není zadarmo. Hej. A takisto aj ľudia si myslia, že zdravotná starostlivosť je zadarmo. Nie, nie je zadarmo. Niekto sa na to musí zložiť. Hej. Väčšinou sú to daňoví poplatníci a, a, a rôzne inštitúcie. Čiže takisto ako školy, takisto ako, ako tá medicína, že my žijeme stále v takom tom v takomto presvedčení, že je to zadarmo, ale ono podľa mňa raz príde na to, lebo akože ja som veľký kritick školského systému, ja viem, že kritizovať ostola sa dá veľmi ľahko, že je to veľmi komplexné aj ministerstvo, ministerstvo školstva a ešte ministerstvo zdravotníca tiež, ale že myslím si, že to není dlhodobo udržateľné a presne ako hovoríš, že príde niekto do USA, príde do Kanady, Zaplatí si za, za tú školu, berú si na to pôžičky a, a potom to splácajú. My sme častokrát, ja to môžem povedať, že ako Slováč alebo Slováci sme častokrát zvyknutí na to daj, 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 veď daj, ale čo urobím preto ja sám, aby sme sa posunuli? že Ja si myslím, že je čas zamyslieť sa, kde sa my nachádzame v tej chronológii vývoja štátu a uvedomiť si, že ak to neurobíme ja a ty, tak to možno neurobi mm. nikto strašne častokrát čakáme, a to je aj v školstve, čakám, že mi niekto niečo dávať, poď a správ, tak možno každý desiatý bude takýto aktivista, ale poďme niečo robiť a správme niečo. Ja viem, že si môžem povedať, čo by som ja ako študent mal robiť, alebo ako absolvent lekárskej fakulty, veď nech si vyučujú ako chcú, niektorí rieši štát, niektorí si rieši, riešia ministerstva. Áno, malo by to tak byť, ale nie je to tak, že treba si to pomenovať. Mm. Ono to tak vôbec yep. nie je treba s tým niečo spraviť. Takže som vďačný za to, že to bolo zadarmo. Som vďačný, že som stretol veľmi veľa ľudí, ktorí boli kvalifikovaní na svoju prácu a venovali sa mi. Bolo ich možno 20% z tých, ktorí mm. nás učili na teoretických a aj, aj v tých praktických sférach. Pamätáš si niektoré mená? Že by sme ich pochvalili? Akože... Uh, nechcem asi spomínať, lebo určite by som nespomenul všetkých. To akože rozumieme, že mm. ne, nezapamätáš si najrychlo na všetky. Ale, ale že... môžem, môžem spomenúť tak, že ústav fyziológie, napríklad mm. uh, fyziológia mi dala toľko, že som z do dokonca štúdie až dodnes vlastne. Mm. Sa vraciam k tej knižke a stále tú fyziológiu čítam a odrážam sa z toho, pretože to bola kvalitná výučba, uh, ktorá surfovala na tom, že chcem. Mm -hmm. ti odovzdať, nie, chcem ťa rozbiť a cez nás neprejdeš a toto je dôležitý ústav. Mm. Práve, že nás učili úplne opačne. Tak ako biochemia. Alebo <laughs> <Áno>, mikrobiológia. <laughs> tam sa to nedialo, áno. Sú aj ústavy, ktoré sú ako múr, mm. cez ktoré prejde pár kvapiek mm. vody a zvyšok papa. A teda je niekto aj konkrétny na tom ústave fyziológie, kto ťa zaujal ako pedagóg? Mm. Ja verím, že mnohí tam boli veľmi šikovní, ale za mňa profesorka Ostatníková bola špička. A som veľmi rád, že som sa s ňou mohol potom rozprávať aj osobne. Častokrát študenti ich vnímame mm -hmm. len z prednášok a, nice. a z kníh. Ale ten vibe, ktorý ona mala, tú atmosféru, ktorá vytvárala, bola totálne iná. Mm -hmm. To bolo úplne niečo iné. Ja som sa cítil, ako by som bol v zahraničí. Mňa mm -hmm. to až vracalo do toho Dánska. A dokonca a, sa ma raz aj pýtala, že bude, bude nová akreditácia na škole. Čo by sme mohli zmeniť? Viktor, čo by si ty robil? Máš niečo z toho Dánska, okay. čo by si ich chcel navrhnúť? A toto sa mi stalo jeden krát práve od profesorky mm -hmm. ostatníkovej. Takže sú tam aj takíto ľudia a som za to veľmi vďačný a dúfam, že ich bude v budúcnosti na našej fakulte viac. Ona je rozhodne legenda už na, na medicíne. Všetci ju mali radi už, už za mojich čias. Aj hmm. doktorku, teda už potom docentku Kubikovu. Jasné. A to sú také tie... tie... A, hej, a potom tam máme nejakých svojich villains, takých tých antiheroes, ale tých nemusíme spomínať, lebo, lebo sa to nepatrí a možno uh, skúšajú a učia preto, lebo, tak ako, ako to robia, lebo sa im stalo niečo v minulosti a nevidíme do ich, tak. do ich histórie. Partnerom tohto podcastu sú probiotika Simproof. Sú to živé, tekuté probiotika, ktoré sú overené nezávislými štúdiami. Pre viac info www.simproof.sk Čiže fyziológia, fajn, super. Určite. A, a to je aj, asi aj niečo z toho, čo ty hovoríš, tak čo ťa asi aj ťaha tým smerom, že tá, tá fyziológia, že to ťa baví logicky rozmýšľať nad tým, nad tým telom, ako funguje. Mm. Čo te negatíva? Áno, tie negatíva. <laughs> ja, akože spomeňme to, lebo je to veľmi dôležité. A, a to je teda, konstruktívna kritika. Aj je to konstruktívna kritika a dobre si povedal, že ľahko sa kritizuje od stola. Ale bohužiaľ treba to pomenovať. To samotné štúdium, keď odstúpime od steny a pozrieme sa na to, ako to vyzerá, dali by sme si nejaký timeline z bodu A do bodu Z. Je to rozdelené na dve časti. Prvá teoretická, dajme tomu, že 3 roky a druhá praktická, ďalšie 3 roky. Aby, aby ten posluchač vedel, že vlastne o čom rozprávame. Tie prvé 3 roky, ja chápem, že musia byť intenzívne v tom, aby som tie knižky čítal, aby som vôbec rozumel, čo mi chce uh, doktor Boris povedať. Musím hm. vedieť tie termíny, musím sa to naučiť, ale je tam toľko zbytočnosti, ktoré sa učím a ktoré nie sú z fachu lekára, že sa tým zahotíš. Hm. Nedaj Bože, niekto ešte na tom ústave povie, že je to dôležité a nedá ti skúšku, čo pre teba znamená, nebudem robiť to, po čom túžim a ty sa v tom zamotáš. A teraz hovorím o predmetoch ako mikrobiológia. Prečo by som sa ja ako medik mal učiť to ako sa niečo pipetuje, zoberie sa nejaká vzorka, dá sa na nejaké sklíčko, čo tie baktérie tam musia popapať, aby mi narastli, aby som o niekoľko dní pozrel, či to teda v tom hrdle je. Ten okay. lekár robí to, že povie, pani sestrička, môžem poprosiť stier z hrdla, urobi sa stier alebo z rekta, následne chce vidieť výsledky. Mm. Toto robí lekár, ale nemusí vedieť, na akej pôde tá baktéria rastie. Mm. Ja rozumiem, že čím viac vieme, čím viac informácií mám v hlave. Tak tým viac asi chápem celému procesu, ale asi nepotrebujem vedieť úplne prácu laboranta, aby som bol voči nemu trpezlivý. Myslím ja. si, že je to taká charakterová nejaká vloha, že stačí byť trpezlivý, pochopiť, že to trvá 4 dní a ja si na tú kultiváciu počkam, nemusím úplne vedieť to pozadie. Hmm. Toto sa bohužiaľ na našej škole vyučuje, zahlotí to študentovi hlavu a tie 3 roky, ktoré má na tú teoretickú výučbu, kedy má nasať naozaj, ako to telo funguje a nasať, mám nasať tie termíny v latinčine, riešim bludy ktoré mi zaplnili šuflíky a nie som absolútne pripravený ísť do nemocnice a vôbec doktorovi potom rozumieť. A tá mikrobiológia, akože vieš, v dnešnej dobe internetu a AI a všetkého, akože je obsolentné učiť sa gram negatívne, gram pozitívne baktérie, aeroby, anaeroby, ktoré sú aké citlivé na aké antibiotika a, a tieto rôzne veci, lebo to už v dnešnej dobe vie doktor od stola fakt, že za 10 sekúnd si pozrieť a, a reálne proste vieš, ja som mal mikroby, to bolo rok 2009, keď už napríklad do mikrobiológii a hlavne teda červenom mikrobiome bolo už pomerne dosť informácií vo vede, že my sme sa k tomu nedostali. Ja som si náschval, pozeral tú knížku mikrobiológie, že či sme si tam niečo také užili v tých synapsách, či sme sa to učilo. No, neučili sme sa to. Reálne, že tak dôležité veci, aby tí no, lekári, ktorí prídu do praxe, toto by mali vedieť, vieš, že diverzita mikrobioty a, a proste, že ako podporiť ten, to svoje črevné uh, blaho, no uh -huh. to sme sa naučili. vieš. Čiže, uh -huh. čiže tie synapsy sú možno zastaralé a áno, že je tam veľa vecí, že áno, aj biochemia, že jasne, ja ju teraz chápem a, a rozumiem jej a, a možno aj preto, že ma docent Líška vtedy vyhodil po 5 hodinách skúšania uh -huh. a že som sa ju naučil poriadne potom na, na druhý krát, ale podľa mňa veľa nesmyslov tam je, ja, že, že zbytočných uh, vecí sa tam učí. Toľko papiera, čo som minul na vzorce, no. uh, ktoré som na biochemii sa biflil. Aj na chemiu? A c Vitamine. Taktiež, no, hey. veľmi veľa. Akože no. na, čo, na čo to mám vedieť napísať? Uh, ak by som to chcel alebo potreboval využiť v budúcnosti, veď OK, nie je to o tom, že ja chcem všetko googliť, ja sa nebudem učiť. Veď chcem sa učiť, ale prosím, uh, učte ma to, čo naozaj potrebujem, mm. lebo tá hlava má svoju kapacitu. Biochémia bola tak obsiahla a pritom tak zaujímavá, že to bolo vlastne des, že na konci dňa som urobil skúšku, nevedel som ani ako, tešil som sa, že ju mám, že možno teda som o krok bližšie k tomu, mm. že sa stanem doktorom. Blúd. Mm. Mám, je tam ale potom predmet, nech ho, ho vyzvihnem, a to je klinická, klinická biochémia. biochémia. To je o niečom úplne inom. Jo. V klinickej biochémii, teda takej tej praktickej biochémii pre lekára sme naozaj riešili veci, ktoré boli podstatné, rozumel som im a trvalo to krátko. Jo. Takže prišiel som, intenzívne som sa naučil to, čo potrebujem. Lebo ja chcem vedieť tú biochémiu, veď chcem vedieť, čo sa tam v tom tele deje, Jasne. ja tomu chcem rozumieť, ale prosím, prečo v takom rozsahu, veď to bolo, to bolo hrozné. No nebolo to praktické, že ja by som to zhrnul tým, že to prakticko, že tiež pre toho človeka, že nie, že naučím sa cykly, ale že kde ich využím, ako mhm. ich využijem, hej, že... Mám tri glyceridy. Čo sa stane s tým glycerolom? čo sa stane s tými mm. s tými masnými kyselinami voľnými potom ďalej. Že kedy sa využíva. Uh, cukor, kedy sa využíva pyruvát, ako vzniká pyruvát, kedy využijem laktát, na čo vlastne ten laktát, vieš, že, no, základy, veci, áno. že to, do reálnej praxe, že keď niekto sa hýbe, športuje, keď niekto je pacient napríklad, hej, ketolátky, mm -hmm. a aký je rozdiel medzi, medzi ketolátkami vznikajúcimi u diabetika a u bežného človeka, vieš, no. že, že, to sa často tie veci tam neučili, a, a, alebo labaky, obyčajné labaky. Vieš, ve, veľakrát vidieš z medicíny a nevieš o tých labakoch nič. Jasná, a toto je veľmi smutné, že naozaj teraz som bol akurát na centrálnom príjme a pozeral som uh, si tie správy a si hovorím, že ty koksoveď nikto mi nikdy nechytil takto tú správu lekársku a nepovedal, mm. má to takéto časti. Túto časť to máš labáky. Toto, toto, toto to znamená toto, toto. Ja viem, že niekde sme to mali, ale bola to jedna informácia z milión. Pritom ja. je podstata je oveľa väčšia. Ja. A toto je prúser, že zrazu prídem do praxe, vidím tie papiere, vidím tie programy na objednávanie ktoré som v živote nepoužil, bohužiaľ je to tak a zistujem, že na čo som robil veci, ktoré teraz nepotrebujem. A teraz sa mám začať učiť. A ešte lekári mi so na perách povedia, že no a teraz zase od nuly a teraz sa ideme sa učiť medicínu. Keď počujem túto vetu, idem, do takej, idem sa učiť medicínu, veď teraz som 6 rokov sa učil medicínu a ja prídem a lekári mi povedia, teraz sa začínaš učiť medicínu. To je strašný prúsav. Hej. A počúvaj, keď si sa učil, tak si využíval aj nejaké také novo, novodobé výdobitky, technológie, že ja neviem, že používal si YouTube alebo nejaké podcasty uh -huh. a takéto veci. Ešte ak by som mohol odporučiť... Uh, pre mňa bola najdôležitejšia tá 3D aplikácia Atlasu, alebo 3D Anatómia, kde som sa učil najmä kosti, svaly z tabletu. Že mal som ho stále takto, hral som sa s tým, potom dokonca som objavil, že si viem ten stavec priniesť akože domov, že virtuálna realita, mm -hmm. že vlastne cez foťák som si ho pozeral, že je akože na stole, mm -hmm. strašne ma to bavilo. A vždy keď som klikol na nejakú časť, tak sa vysvietila. Takže som si to vlastne farebne vedel odlíšiť, že klikol som na procesu spinózu stavci a on sa vysvietil na modro. Okay. A keď som ho potom chytil z tej uh, topankovej krabice v tom anatomickom ústave, tak som presne vedel, akú to malo farbu v tej apke, lebo to bolo tak živé. Takže uh, tento VR atlas, alebo ten, ten digitálny atlas bol na anatómiu pre mňa brutálny. To bola veľká pomoc. No a potom samozrejme youtube videá. To išlo do, do nemoty, do nekonečna. v aute, keď som šoferoval, alebo keď som zaspával aj keď mi niečo napadlo, že som nebol pri knihách, už som sa neučil, bol som večer vonku a že a, ešte mi niečo uniklo, tak som vedel, že si viem pozrieť YouTube. Alebo keď som na niekoho čakal niekde, tak to stále išlo. Vlastne YouTube, AirPod a som si to prehrával. Ok, akože to je super, lebo tiež tá anatómia sa veľmi ťažko učí z tých atlacov, nech sú akokoľvek krásne nakreslené, hej, že neter, to sú že umelecké diela. A ja som sa učil anatómiu v noci, už by som to neopakoval, že učiť sa v noci ale hej, že 3D ti dá oveľa viac, hoci si myslím, že tej anatómie tiež, tej výužby, čo je, je pomerne dosť zbytočnej. Čo sa tam učíme? A napríklad svaly som sa naučil až vtedy, keď som počas školy začal trénovať ľudí a vtedy a som sa naučil to, že ako to v reále funguje, hej, že čo je ten lat, ty si mu dorzy, mm -hmm. ako, ako sa ti otáča rameno, keď robíš, ja neviem, že v tlak s činkou hore, alebo keď yes, robíš yes. nejakú rotáciu, a kez, ako sa ti tam tá že tá otáča, akože to sa naučíš v praxi a, a to podľa mňa tam, tam chýbalo, čiže toto to, to, to je fakt super, ten, ten VR na to použiť a neviem si predstaviť, že by som sa znova takto učila na tom, že to musí byť úplne, že jedná jedna mm. A podcasty nejaké sú pre medikov? Ešte ja som ich vôbec nevyužíval, nebudem klamať, uh -huh. uh, možno sa na to nemal čas, alebo ma to nebavilo počúvať podcasty pre medikov. Skôr som pozeral uh, Instagram, uh -huh. vtedy ešte tak TikTok asi nefičal, možno teraz v dnešnej dobe už aj na TikToku, uh -huh. amerických medikov, ktorí hrávali hry. Ja neviem, akože dodnes, či to bolo real, alebo to bolo nafingované, uh -huh. ale to video funguje tak, že oni sa dvaja skúšajú, niekde ho akože dobehne holčina a povie, že hej, hej, Johnny, a začne mu hovoriť uh, klinický obraz pacienta. Aha. Že nočné potenie, schudnutie, 10 kg a teraz ona mu to rozpráva, zastaví a on sa pýta. A má, má myslím, že jednu minútu na to, aby zodpovedal tú diagnózu, okay. ktorá to je a na konci ona nie, nie, je to hepatitida A, ale Aha. nie. Takže toto ma veľmi bavilo, že takou hravou formou za minútku som si vedel vlastne pozrieť jednak, že ako rýchlo sa on pýta som si hovoril, že to je úplne super, že ja by som chcel tak. <laughs> Ináč ako, že to, to je, veľmi využiteľné, lebo my sme raz sedeli na patfize, na, na patologickej fyziológii Uh, vtedy docent Celec tam, tam prednášal ako akože vedel putavo prednášať uh, a uh, hovoril a pýtal sa ako často sa pýtal mm. študentov niečo a ja som sedel vedľa môjho uh, kamoša a pozerávali sme doktora Hausa <laughs> jasne, jasne. <laughs> a že uh, on sa pýtal niečo a on že, že feochromocitom on ostal docent Celec normálne že v šoku že že postavte sa, že, že, ako sa voláte? On, že Michal Harmaňoš. Ja. že, že okej, okay, že výborne, že... Že, nice. hej, že a on, že si sadol naspäť, eh, že what the fuck, A on, že vieš čo, bolo to teraz v poslednej časti hausa. <laughs> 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 Takže, hej, a to, ja som sa ináč teraz tento týždeň cítil ako doktor house, keď uh, my mali pacientku na výživu, že, že boli ju brucho, keď, keď, je... sa ťa opýtam, že čo si o tom budeš mysleť že boli u bruchu, keď, keď, je, má nejaké nešpecifické teraz mm. ťažkosti, potom akože tam niečo tam ukazovalo, že možno je s pankrásom, hej, z hľadiska enzymov, a, ale akože uh, eliminačná dieta aj nefungovala, gastro bolo relatívne v poriadku, hej, že nič také vážne. A, ale mala vada na jese také, že, že sa aj fliačiky robia, že tu pod očami sa je správajú nejaké fliačiky a, a tak. A a ja, že, no, podľa mňa to nebude s trávacím traktom primárne nič, že mm -hmm. ja si myslím, že to je autoimunita, mm -hmm. že či už nejaký lupus, alebo nejaká vaskulitida alebo proste niečo, áno. Z dvou, to úplne mimo to lečenie, mojej poza. diferenciálnej diagnostiky, a hovorím, že mali by ste zabehnúť tam a tam, hej, že kde sa na to špecializujú a že tam ju vysmiali, že Aj. to vôbec nie, že ani ju poriadne nevyšetrili, mm -hmm. že ju tam vysmiali, že to máte, to je z hlavy, to je psychika. A ona odišla preč a bola, že tak asi je to fakt psychika. Teda, vie, že, že, niekedy to je veľmi, veľmi, ostrý meč pre tých pacientov a ona teda nakoniec som jej povedala, že nech sa nevzdá, nech sa toto išetri a teda je to autoimmunita. Ale bol to problém ja. s pankrázom v tom prípade. V Dobre, no, no toto, je, toto je smutný príbeh. A tiež akože Lupus v house bol <laughs> si bol inšpirovaný. <laughs> Hej. Jasné, vidia to sledového lekárov, aj ktorí nás učili. Ráno sme prišli na prax a teraz sme tam strávili pár hodín s tým doktorom a videl som, že oni fungujú tak, ako je to tu nastavené, na základe nejakého algoritmu, čiže s výnimkami niektorí boli uh, nie že mimo algoritmu, samozrejme ho dodržiavali, a právne to treba robiť, ale snažili sa byť čo najviac otvorení. Mm. Ale videl som častokrát, že ten pacient prišiel a lekár išiel proste vždy to isté. Dun, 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 dun A, B, C, D, e, F, G, H. Keď mm. to náhodou bolo alomeno B, už by sa vlastne netrafil, poslal by pacienta domov, chápem, aj mm. veľa, nemá možno kapacitu sa toľko vzdelávať, a nechce sa mu to teraz, je hladný, smedný, niečo, mm. rozumiem, tie kapacity sú, sú také, aké sú. Ale bolo mi to potom ľúto, že prečo sa nezamyslím aj nad tým. A mne to ako medikovi napadlo možno len preto, že som to presne videl večer predtým, hausový, alebo som si o tom akorát čítal, takže chápem, že ten lekár mal hlavu úplne inde a musí rozmýšľať oveľa komplexnejšie ako ten medic, ktorý tam čaká, až vychcane na tú jednu diagnozu a trafiu. OK, čiže nedá sa to porovnať, ale... Ale je, bolo to vidno, že častokrát nás ten algoritmus veľmi ubíja. A z hľadiska tej školy ešte, že tísto rozdiel, že teoretická, praktická, ale že... Skús mi možno povedať, ja sa, ja sa to vždy rád, tak, tak v hlave si to hovorím, že čo, čo to bolo pre mňa, ale že nemusí to byť teraz, že najhorší alebo obľúbený, neobľúbený, ale že čo je podľa teba, že najťažší predmet, čo si zažil na medicíne a čo je, že najľahší. A to nemusí byť s tým, že najťažší môže byť ten najzaujímavejší mm -hmm. a naopak. Predmet, ktorý mi bol trň v pete, kameňom v bote bola hygiena. Robil som ju na tretíkrát, dvakrát ma vyhodili vyhodila. A teda, bolo to hrozné. Hygiena je naozaj, z jednej strany môže byť zaujímavá, pre mňa to bol rýchlosť, rýchlosť vánku v čakárni, v ambulancii, mm. takže takmer nepodstatné, ale chápem. To bola pre mňa, že živá katastrofa. Pomerne malá skúška objemovo a pre mňa pomerne veľká skúška otázka toho, či budem robiť to, čo chcem robiť, mm. a teda doktora. Psycho. Úplne mm -hmm. psycho. A toto sa tam deje, že sú naozaj predmety, aby som ich nazval až doplnkové, majú tam byť, majú svoje miesto, majú opodstatnené informácie, ale robíme z toho zlobra mm. úplne zbytočne. Mm. Takže hygiena je tak, akože úsmevne pre mňa, že katastrofa. Ale naozaj predmety, ktoré boli, že veľké, ťažké a jedným z hlavných predmetov na našej fakulte, musím povedať, že to bola mikrobiológia spolu s to ktoré sme spomínali. Mm. Dnes to môžem povedať pre mňa blud, ako to je nastavené. Mm. Pardon, poviem to tak, ako to je. Veľmi rád by som s ľuďmi, ktorým majú čo to dočinenia s tým, ktorí tvoria to kurikulum, rád by som sa s nimi porozprával, rád by som s nimi strávil hodiny, aby sme prišli na to, čo je podstata problému. Mm. Bohužiaľ je to ako to je. Okay. Najľahšie? najľahšie uh, nechcem povedať najľahšie, a môžem povedať najmilší, mm -hmm. ktorý ma najviac ťahal na začiatku medicíny mm -hmm. a ktorý mi stanovil ten štýl učenia bola mm -hmm. anatómia. Okay. Trvalo to rok a pol, o, na môj vkus trošku dlho myslím, že tie dva semestre teda rok by stačili, ale anatómia mi dala najväčší hype na medicínu, že učím sa ľudské telo. Mm -hmm. Vieš, mal som veľký, veľkú učebnicu Mráza, jo. pána profesora, a som sa to ručil vo vlaku a tak som sa cítil, že ja som na medicíne. Mm -hmm. To je presne mm -hmm. to, mm -hmm. to preklopenie z toho leta, že som prijatý a prídeš a zrazu matka mm -hmm. Anatómia ja ma naučila, akým štýlom sa budem učiť na medicíne, že toho bude veľa, že to musím zefektívniť, že musím využiť nejaké digitálne zdroje, je tam bol ten Atlas. Mm -hmm digitálny, že je fajn aj počúvať niečo cez nahrávky, ten, tie YouTube videá. A na tej anatómii sa mi naozaj nastavil štýl učenia a ten som už potom využíval vlastne do konca školy. Okay. Akože je to taký trademark medicíny, že tá anatka to je, to všetci poznajú aj tí, čo nechodia na medicínu, že medicína rovná sa anatómia hneď. akože ja si myslím, že najviac do praxe je patofyziológia všeobecným lekárom, aj sa mi to najlepšie učilo, aj som bol u pána profesora Hulina na skúške wow. a ne, neviem, či učil ešte keď ty si, ale akože to, je, to je najväčší mýtus, tam proste najväčšia legenda, on písal tisí stranové knižky a si pamätám, že som sa k nemu dostal, on bol veľmi akože neutrálne, sa tváril celý čas, že, že vyťahol som si nejaké, že, že popis buniek imunitného systému a to jednu otázku si mal vypísať a na ďalšie dve si mal odpovedať. A toto som vypísal a on prišiel ku mne a on, že na akú známku ja vás mám skúšať? A ja, že... Čože? Ja, že počkajte, že, že ja nie som na to že akože, kvalifikovaný, aby som povedal, že na akú známku. Že... Tak a čo si myslíte, že na akú známku? Takže, že je dobre, tak poďme niekde stred kompromis, že C, že na C, že aby som mu nepovedal, že na A, nech si nemyslí, že som Ečkar, hoci som niekedy bol, ale že nech si ani nemyslí o sebe, že si príliš verím, že jeho mm -hmm. proste tisíc stranové knihy, že na A. Tak som povedal, že C, A on, že dobre, že. Tak mal som potom, že hypertenziu esenciálnu, som hovoril, že to bolo v tej preventívnej medicíne, takže mm -hmm. to celkom bolo fajn. A on, že je dobre, že, ale že už vás skúšame na A a on sa spýtal, že tri otázky ku jednej otázke. Jemu bol úplne jedno z tie teoretické žvásty, Krása. ktoré tam niekto rozprával. On sa spýtal, že praktickú vec, aby vedel, že či, uh -huh. či rozmýšľaš nad tým. A zapísal si na dvoch chalanov, si zapísal do nejakej jeho knižky. Uh -huh. A on podľa všetkého si akože píše tú knižku, že, alebo písal si tú knižku, že si potom spätne pozeral tých ľudí, že kde skončili. Vieš, Alebo ale... že idem do nemocnice a či to je jeden z tých lekárov. <laughs> Prepašte, nie ste v mojej databáze druhého, <laughs> poprosím. Že po, že po, že, oh, ježiš, no tak <laughs> klamný. To <toto> <laughs> Ej, no čiže akože bola za mňa, že super, to ma na, mi robilo, naj, akože najviac mi to dávalo zmysel, ale bolo to aj tým, že fyziológia si to dá. Čiže je to také, že uh, na seba aj interná je zaujímavá, len uh, ja som kritik toho, že proste v tej internej a v tej, tej klinickej medicíne sa málo hovorí o tej prevencii, málo mhm. o tej životospráve a, a... A tí lekári potom nemajú tie informácie, keď čtudujú, Že Keď vlastne. ich to prioritne nezaujíma, hej, jak teba, alebo jak mňa, že proste ja som bol uh, tučné dieťa, tak som chcel schudnúť okay. a proste tie diety ma začali zaujímať. Hej, hej, hey, okay. ja, ti, ja ti dám potom knižku moju, uh, jednotku, a tam je celý ten príbeh a je tam aj veľa vecí z medicíny. Ako Takže v jednotke to spomínaš, ah, no, no, ja, ka, vlastne ja každú odmalička. kapitolu začínam, uh, začínam príbehom. Krása. A jedna kapitola je z hygieny. Takže, takže bude, bude, sa ti to, bude sa ti to páčiť, lebo, lebo som tam trošku vydisoval hygienu, lebo no, vidím, že sa tam nič nezmenilo, <laughs> môžeme byť otvorení kriticky. A, takže, takže verím, však dáš mi potom feedback na to, ale, ale hej, že, tá, že každému ide niečo iné. Hej, že, ja som tam videl niektorých, ktorí boli, že... Teoreticky sa im veľmi ťažko učilo na tej medicíne, no. ale boli extrémne šikovní a vždy chodili netopiery operovať a proste robíte to veci a sú teraz špičkoví chirurgovia. No, Takže... Ja som videl za veľa spolužiačok, alebo spolužiakov, my sme boli taký, že babský krúžok plus my, <laughs> že bolo nás oveľa menej, ale že im to brutálne išlo sa naučiť, ale tí skúšajúci im robili také stopky, že to proste oni boli fakt pripravené, Mal, mali toho strašne veľa na papieri, čo ja by som kapacitne nedal do tej hlavy. Mm -hmm. Začala skúška a začala čítala, čítala, zrazu stop. Čo by nie? napríklad táto esenciálna mm. hypertenzia, čo by ste urobili s pacientom, ktorý mm. Mm. a teraz vlastne sa chytila do takej vlastnej pásce a do mm. šoku, ona by to vedela, mm. oni boli múdre, ale nevedela s tým ako keby pracovať. Mm. A tam som videl, že aj ten charakter, alebo tie vlastnosti toho človeka predurčujú tú špecializáciu, ktorú mám ísť jo. do budúcna robiť. Jo. Ja som to sám povedal, že veľmi rád pôjdem do interných smerov, ale ak mi to nepôjde, nám tomu neviem rok, nemôžem mm. to skúsiť za trity, ak mi to nepôjde, nebudem bojovať. Jo. Ja nechcem bojovať, že nechcem stavať moju identitu na mojej špecializácii alebo na mojej práci. Ja nie som uh, doktor Viktor Ibara špecialista v, ale ja som Viktor Ibara, ktorý je z Osenca, a mám minúť z Blatného holca z Konga, milujem ľudí. A, Popri tom ma baví medicína, mm -hmm. chcem sa aj venovať. Raz ja mm -hmm. som dostal takúto, môžem povedať, že výhražku od lekára, keď som uh, uh, opisoval stav budovy Rúži uh, nemocnice Rúžinov, mm -hmm. takto v podcaste. A ráno som išiel do školy a začal mi hovoriť, ty nechceš, ty nechceš dokončiť školu? Ty sa nechceš zapísať na, na atestačný program? Ty si myslíš, že ti to dajú, keď toto budeš rozprávať o našich nemocniciach? Okay. A ja mu hovorím, že ak my chcete zobrať uh, titul, tak si to kľudne zoberte lebo moje meno mi nezoberete, mňa mi nezoberete a to, čo si ja myslím. Takže, No, kľude. tak toto fungovalo. Okay. No a bohužiaľ, bohužiaľ to bolo tak, že uh, fakt niekedy to išlo až do nepríjemných vecí, že som si otvoril ústa mm -hmm. a potom to vlastne požuli a ešte zo so mňa urobili pár chanta, ktorí si dovolili okay. niečo povedať. A tak ty si to musel mať trošku, nechcem povedať, že náročnejšie, ale iné ako, ako bežný študent medicíny, lebo, lebo uh, ty si, her, alebo hráš ešte stále v... v v druhej šanci to bol taký lekársky seriál kde som sa objavil o dvoch sériách teraz verím že vyjde tretia ale asi keby to poviem tak neviem či by som dostal alebo nedostal pokutu tak nemusíš hovoriť nič ale kedy to bolo v telke to bolo dva roky dozadu tri fú tak dva roky si myslím že si bol vtedy štvrták? Mhm To je hej a 3 4 hej Vnímal si to že to že ti lekári na to dávajú nejaké poznámky, alebo... Zaujímavé lekári nie, ale stredný nižší personál plus medici. Aha. Extrémne veľa. Okay. Tým, že ty si exponovaný a vlastne stojíš a kričíš, uh -huh. tu som, tu som, tak si robíš len zle, lebo každý na teba bude alebo veľa ľudí na teba bude tak. dávať názor. A ja som častokrát fakt nemal čas na spánok, že ja som došiel, išiel som ráno do školy, tam som chcel nejako prežiť, mm. potom som išiel natáčať, medzi tým sa učíš texty, prídeš domov o 4., 5., 6. a ty máš na druhý deň si niečo pripraviť do školy, mm. ale aj texty sa naučiť. Okay. A ty vieš, že ďalší deň robíš zase neviem, 8 hodín natáčania, predtým škola, psycho. Mm. A potom som niekam prišiel a človek si povedal, a Viktor Ibara, idem mu dať názor, vieš čo, v pohode to hráš, ale a vôbec ma nezaujímáš. A, a presne potom povedal, ty si arrogantný a ty si neviem aký, lebo ja nemám čas príjmať tvoj názor, ktorý mm. ma neposúva. Keď mi chceš ľudia povedať, nie niečo, zvýknutí, čo ma tak tu som. Nie sú zvyknutí na to, že, že vedieť oddeliť tieto veci a, a potom akože, a hlavne nie sú zvyknutí často na úspech ľudí. Že niekedy, že možno oni by chceli byť na tvojom mieste, ale nevedia mm -hmm. to tak povedať, tak to povedia úplne ináč. Ešte mal som spolužiačku, ktorá... Uh z nejakého dôvodu sme boli fajn a potom sme začali mať nejaké mikrokonflikty a ja si myslím, že práve kvôli tomuto. Okay. Že ako náhle ona urobila niečo z tejto sféry, tak to bolo top. Pritom ja som už mal možno 15-20 takých skúseností, mm -hmm. ale tie boli vždy zlé. Dež, a som si povedal, že wow, že ty asi vnútri máš nejaký problém alebo trpíš, lebo sa nevieš uvoľniť a nevieš priať. Mm. Nevedia, ja aký by chcem robiť to, čo ty, ale by som ti neprial? tak by som sem nemohol prísť, ale by som na teba nadával. Ja, ten Bayer, čo ja viem, či to robí dobre. Lebo by som ja vlastne vnútri trpel. to, Ja sa chcem posunúť, a chcem ísť tvojim smerom, tak prečo neprísť a nepovedať, dobrý deň, pán doktor, povedali by ste mi, ako ste to spravili tú cestu, bolo to ťažké, čo bolo ľahké, kde si to viem uľahčiť, kde viem načerpať, aby si mi pomohol prísť tam, kde si ty. To je zrkadlenie, vieš. Ani vo vlastnom trošku nedelo, bohužiaľ. To je zrkadlenie, ale... Uh, Dobre, a keď sme, keď sme, pri tých že, že filmoch a, a, seriáloch, máš nejaké lekárske, ktoré okrem teda Grey's Anatomy a teda doktora Hausa, uh, že, že, ti tak zostali v hlave, že toto je niečo, čo by mal každý medic, každý lekár, alebo každý, kto sa eh, chce venovať tomu, možno iba ako hobby, že, mm -hmm. že, vidieť a... a... Ešte každý medic, podľa mňa, ktorý teda sleduje tieto seriály, <laughs> má ten svoj najobľúbenejší, ale pre mňa to bude určite Grey's Anatomy. OK. Ktorá je, to je proste moja láska. Ja som, sa, ja som pozeral ten seriál počas prípravy na Medinu, to som bol ešte v tej dánskej škole, okay. takže išiel som do školy, prišiel som domov, hodina Grey's Anatomy, každý jeden deň 9 mesiacov a potom učenie až do večera na prímačky. Okay. Takže mne to bolo, ja som s tým žil, ja som žil s tými prípadmi, ja som si to googlil a pozeral som, čo bolo tomu pacientovi, však už budem doktor, budem na medicíne, mm -hmm. <laughs> to je vlastne 7 rokov dozadu. Takže ja som to tak prežíval ten seriál, okay. že to, bol, to bolo vlastne to vzrušo môjho dňa, mm -hmm. že naozaj zo školy do učenia, ale medzi tým sa niečo udialo a ja som sa vlastne hlavou presunul do toho, že ja som v tej nemocnici. Okolo mňa mm -hmm. sa deje grejza na tom, vedia ja som pripravujem mm -hmm. na prímačky, to už je iný level. Jo. To Super. boli také moje krídla, no. my sme mali akože Chicago Hope rozhodne okay. seriál a potom Housea poč počas, lebo to vtedy akurát išlo ako, ako, že nové diely, ale s filmov uh, mne to nedá dý... že ja keď si spomeniem, že medicína, mm -hmm. takže najkrajšie a ten, ten film má už 40 rokov, asi cca, alebo neviem koľko, tak to sú básnici. Ale som to nevidel, počul som o tom strašne veľa. Tak a prečo je tvoj táto a tieto komentáre? To, to si musíš pozrieť, mm. lebo to je, že... To je reálne, keby zastal čas niekde, že tá anatomia ako sa skúšala vtedy, tak vtedy, to bolo vlastne v čase, kedy môj otec chodil na medicínu a hovoril, že to bol proste jeho. Ja som si to pozrel, keď som sa... Pripravil na medicínu a tam sa nič nezmenilo. Tým je <tým> nezmenilo. Akože super, že, že to, to je fakt každému odporúčam básnikov, teda hlavne ten, tú druhú časť, čo je tá prvá časť je niekde na strednej škole a tá druhá časť je na medicíne, tretia časť už je niekde v praxi. <tým> Takže to si môžete tiež to akože odporúčam. Dobre, Viktor, a ty si povedal, že najobľúbenejší predmet to bola asi tá fyziológia, alebo skôr to bude už niečo klinickejšie, čo si zažil. Zase by som to asi rozdelil, lebo vlastne tie, to sú ako dve školy pre mňa, mm -hmm. že naozaj ja sa necítim, ako keby to išlo kontinuálne, ako keby to bolo rozsaknuté na tú teóriu a prax. Z tej teórie určite fyziológia. Mm -hmm. nadvezuje na tú anatómiu, ale fyziológia ma odpalila brut. A z tých praktických, ja som si myslel, že to bude kardio. Keď som išiel do školy, tak som si myslel, že kardio, mm -hmm. lebo som pozeral Grey's Anatomy, oni operovali a bol tam jeden, <laughs> jeden afroameričan, ktorý bol kardiochirurg a proste aj bude Macon. <laughs> Takže som miloval srdce už od tej anatky a potom som zistil, že to vôbec vlastne nebude ono, mm -hmm. že to vôbec nebude tento smer a začala ma baviť prevencia. Takže kde som chodil, tam som páchal po informáciách o prevencii a čo by mal ten pacient robiť, aby som ani neprišiel. A čo bol otázky? ten turning point, pretože si sa rozhodol pre prevenciu? Čisto úprimne to asi ide z toho, že som od malička videl domov prichádzať unaveného otca z tohto systému, ktorý možno nemal toľko energie, mm -hmm. ako som si ja, ako dieťa pýtal a vyžadoval. A tak som si povedal, že by ho bolo fajn odbremeniť, keby mal menej tých pacientov. Mm -hmm. No ich by mám menej vtedy, ak by bolo viac lekárov, mm -hmm. alebo ak by boli tí pacienti zdravší a neboli by pacientmi. Alebo ja aby systém fungoval. <laughs> alebo aby systém fungoval, to už aj nespomína. <laughs> ale pevne verím, pevne verím, je pozitívny. Takže ja si, ja si myslím, že od toho, od toho oca od toho, ako som videl, akým štýlom funguje v tomto nemocničnom systéme a zdravotníckom, som si povedal, že wow, toto nebude pre mňa cesta. Ani to, čo robí on, by som si dnes úplne nezvolil, mm -hmm. že tu budem robiť celý život. A všetko ma to tlačilo k tomu, že prevencia je to gro, na ktorom to vlastne celé stojí. A pre mňa, ako pre medika, sa prevencia rovnala všeobecne lekár, teda praktické lekár na ambulancii, mm -hmm. mať svoj obvod a venovať sa tej skupine ľudí, nejaké mojej family, budem poznať ich deti a tak ďalej. Ja mm -hmm. budem sa o nich starať, budem poznať trošku to genetiku, epigenetiku, ktorá ich ovplyvňuje a budem sa snažiť, aby boli zdravší. Mm. Takže toto bola pre mňa prevencia. Môže sa prísť pozrieť niekedy ku na polikliniku. Veľmi rád. Funguje. Veľmi rád. Cez, cez leto, keď ešte budeš mať prázdniny. A už si aj hľadaš nejaké miesto, alebo máš nejaké miesto dohodnuté, alebo že môžeš o tom hovoriť, že, či je to tajomstvo. Mám, mám. Chvála Bohu, že mi prišlo aj, uh, aj potvrdenie, že, mm -hmm. som, že som prijatý. Uh, nebudem to hovoriť, vždy si tak hovorím, že... Uh, okay. Chvála Bohu, že to tam je. Uh, koho stretnem, na toho sa budem snažiť byť milý. A ak nebudem milý, tak mi prepáčte, asi som v strese, že, že sa ešte musím učiť a mám na sebe zodpovednosť, ktorú nevládem. Uh, bude to tu v Bratislave, mm -hmm. takže budem blízko aj pri ocovi. verím, že mi bude oci dvíhať telefóny. <laughs> Už rozmýšľam, či si s nimi nejakú vysielačku, niekedy sa ani neviem dovolať. A že to, že to nejako nabalíme. Takže prvé roky... Uh, budú tu. Super. A kde sa vidíš, že za 10 rokov, ale že vidíš sa tu na Slovensku? Si robím 20 ročníc, no, môžem ti to môžu, povedať. Môžu povedať. <laughs> Vidím sa tu na Slovensku, ak uh, uh, to zvládnem moje fyzično, tak mm -hmm. veľmi rád tu budem na Slovensku, aj keď by to bolo ťažšie, lebo milujem Slovensko, mám tu rodinu, milujem Slovenčinu, nemám motiváciu odísť. Ale nemám ani motiváciu ostať v našich univerzitných nemocniciach alebo v tomto systéme. To znamená, veľmi sa mi páči, ako to robíš napríklad ty, uh, chcem byť v zdravotníctve, chcem byť na Slovensku, chcem niečo zlepšiť. Ak to budem vedieť nejako skombinovať, tak uh, tu veľmi rád dostanem a budem vymýšľať, budem tvoriť a robiť to, čo ma baví. Neviem si to naozaj predstaviť v nemocnici 30-40 rokov, mm -hmm. ale na ten začiatok, na tú prax, myslím, že je to fér. Možno Hej. niečo aj tým ľuďom vrátiť za to že, to, že to štúdium bolo zdarma. Pre nás a pre mňa konkrétne vrátiť to naspäť tým časom a už potom ďalej verím, že to vybalansujem tak, aby to bolo efektívne aj pre mňa. Nech aj moja rodina má, má so mnou nejaký kvalitný čas a nech potom som neni unavený z tej práce na toľko, že by som bol, nedaj Bože, mm -hmm. nepríjemný na pacienta. OK. Dobre, čiže ťa to ťaha do tých interných smerov. Partnerom tohto podcastu je Poliklinika Váš lekár. Väčšina z vás asi vie, som spolumajiteľom a medicínskym riaditeľom v poliklinike Váš lekár a je to nová poliklinika, ktorá sa venuje preventívnej medicíne v Bratislave v Eurovej 2, kde máte všetko pod jednou strechou. Pre viac info, poliklinika.váš A povedz mi, že uh, ty, my sme trošku tak, ako že si tak dal do autu tú otázku, ale mňa to stále zaujíma, mm -hmm. že si povedal, že máš tú 20. ročnicu mm -hmm. pred sebou. A vie si predstaviť, že v, že v seniorskom veku, alebo možno predtým, že by si išiel aj učiť. Určite, určite. Vieš ja sa na ten život snažím nechcem mudrovať, ani to nikoho nechcem ne? tak poučať, alebo niekto tak robí, ja to tak robím. Takže idem ako keby predstavou od konca, nie uh -huh. že čo budem robiť o rok, ale ovplyvní to, čo urobím budúci rok, to ako sa budem cítiť, možno rok, dva pred smrťou že keď budem na smrteľnej posteli, nepoviem si, koľko mohol si mať ešte 85 dní, ale strávil si ich s Netflixom. Že snažím sa ísť od konca, aby som na tých dnešných kryžovatkách a rozhodnutiach robil rozhodnutia, ktoré ma vovedú do tej budúcnosti, ktorá by mi mohla byť milá. A tak som sa inak aj uh, učil na, na medicínu. To bola moja mm -hmm. jedna z hlavných motivácií spolu s Grey's Anatomy, že keď, ak budem 70-ročný, Viktor, aby, ak by Boh dal, že sa dožijem, je lepšie byť dizajnérom ktorý žil celý život s tým, že mohol som to vyskúšať, alebo ten, ktorý to dvakrát skúsi a nedostane sa. Hovorím toto. toto mm. je lepšie. Takže dám tomu dva roky, dvakrát vyskúšam. A radšej budem 70-ročný Viktor, ktorý je dizajner. chápe, že týmto ja štýlom sem. som vlastne išiel, mm. a preto si ja hovorím, že 20 ročníci ale tak sa to snažím, akože veľmi dopredu nenaplánovať, ale zvoliť si trasu. Mm. A veľmi radu mením, ale aby som vedel, že akým štýlom vlastne, že kam kráčam. OK, skvele. Uh, ja som to v tvojom veku ešte takto nemal pripravené, takže sa mi to veľmi páči. A uh, ty si teraz hovoril, že... Vlastne, ty si sa napríklad dostal na tú medicínu, čiže si nemusel riešiť to, či na dvakrát sa dostaneš mm. a ty si ani neopakoval ročník, hej? A, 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 ani si, ani si neprenašal skúšky. Alebo ho nie, tam mne ešte pomohlo to, že som bol na 8-ročnom gimpline. My sme boli posledný jo. rok, ktorý mal o rok kračiu vlastne strednú. Aha, okay. Takže ja som zo štvrtáku na základke išiel na 8-ročný, tam som získal rok. A ja potom... Fakt? No, ja som, nice. oce, ja som nemal ešte 18 rokov, keď som sa dostal na medicínu. Vlastne si spomínal septimu, takže jasné, jo. že to poznáš. Jo. Ja, ja, ma, ja, som, ja mám v júli narodeniny, takže ja keď som sa dostal na medicínu, ešte som mal 17 rokov. Extrém. <laughs> to je presne to, čoho ja som unikal. Ja som vôbec nebol pripravený ísť prvýkrát pred tým dánskom na Medinu a dodnes som to hovoril, vidíš, že z bolesti. Mm. Že som mal 17, bol som ešte vystrašený. Ale ah. Boris to dal. Hey, ale vieš, že zase máme rok navyše, čiže sa to vynuluje a potom som si 6 rokov robil PhD, keďže sme čakali na, na eprvnutú štúdiu v žurnáli, takže som si to no, som potom 12 rokov študoval. A, ah, tak. a PhD to Veľmi, veľmi. Neťa, vieš, ja mám problém s tým, že mňa ťahá to veľa vecí a mm. už viem dnes, že musím si vybrať, čo to bude, lebo jo. ten deň je krátky. Veľmi by ma bavilo učiť, veľmi by ma bavilo uh, učiť sa, pripravovať sa na to, aby som učil, lebo viem, mm -hmm. že učenie ťa nutí k tomu uh, vedieť to viac, ako keď si to... Vieš, ak chcem povedať, jasne, že najvyšší level, no. level, keď sa chceš niečo naučiť, je učiť to sám. Takže verím, že aj zo mňa by to urobilo kvalitnejšieho uh, doktora, ak by som vyučoval, myslím si to. Takže veľmi nad tým rozmýšľam, veľmi na tým premýšľam, ale uh, vždy budem zastanca toho, že pre mňa je tá časová efektivita nad medicínu. Neznamená to, že sa nechcem odovzať medicíne, hlavne za začiatku určite, ale určite nedám celý môj život medicíne, aby som niečo dosiahol a tak ďalej. Chcem mať aj vlastný čas, nejaké vlastné pohodlie a komfort, takže hľadám takú mm, tú cestu, kde by som bol aj užitočný pre mm. spoločnosť, ale aj pre moju rodinu. A dá sa to vieš, dá sa nájsť vždy nejaké riešenie. Ja som si povedal to isté otvorenie, aj ja som to ľuďom hovoril, že aj keď som bol na jednom podcaste u, u doktora Havrana, rozhovor je MD, takže projekt MD a že mladí lekári, SK, myslím sa to teraz volá, tak tiež som tam povedal, že ja som nevedel, prečo školy, že proste tie nočné nebudú pre mňa, lebo ja mám rád spánok. Mm -hmm. A proste uh, už teraz vidíme, že ľuďom to robí závažné ťažkosti z hľadiska zdravia, dlhodobé chronické, takže treba si to povedať nie na začiatku, lebo aby to človek povedal. Ja si myslím, milúdol. že je to dôležité si to povedať. Niekto to miluje, niekto to naozaj vyhľadáva. Chvála Bohu, že sme iní a že každý jeden je iný, pretože potom zaplníme všetky tie miesta, ktoré treba mm. zaplniť. Dobre, Viktora, kde ty vidíš nejakú budúcnosť medicíny, kde si myslíš, že to funguje, kde to možno u nás nefunguje a možno ešte v krátkosti sa vyjadriť do tej budúcnosti aj tej, tej výučby na medicíne, mm. že, že čo si o tom myslíš? Uh -huh. uh, vieš, či, asi, ako myslím si, že ja si myslím, ja si myslím, že tá situácia tu je a že je, že to naozaj v zdravotníctve vrie. A akurát uh, včera prišiel ocový uh, časopis o našom zdravotníctve a bolo tam porovnanie, koľko lekárov, odlive, koľko lekárov majú Nemci a, a iné uh -huh. uh, štáty v Európe. No sme na to a mohli by sme zvýšiť počty doktorov, ale nie je to len tak. Ako sme ho spomínali docentku Kubíkovú, tak uh, presne vtedy nejaký druhý, tretí ročník uh, som je volal s projektom. A riešil som práve to, to, tú situáciu, ktorá tu teraz vrie. Dlho čakám, nechce sa mi robiť, mám toho veľa, takže pacienti aj, aj doktory sú nervózni. No ja som je vtedy volal, zase s myšlienkou niekde na môjho otca, že pani docentka, ja mám taký projekt, že ja by som chcel urobiť digitálneho doktora. Viktorko, počkaj, že je tu nejaká súťaž, kde vidím tú obraz Mareka Kajana, on to vtedy vyhral, ten ročník, <laughs> ale aj som bol teda druhý, a že prídeš, povieš mi to. Tak som jej to povedal, že pani docentka, čo keby sme, že ja viem, že je málo doktorov a veľa pacientov. Takže pre pacientov prevencia by nechodili. A čo keby sme naklonovali tých doktorov? A že ako to myslíš? A že no my ich zdigitalizujeme. A že my proste zdigitalizujeme doktora Borisa a bude nekonečno tých doktorov, lebo každý si ho doma zapne na linku. Len či to ten doktor bude chcieť, lebo lekári majú uh, svoju hrdu za svoje ego uh -huh. a nechcú byť tak dostupní pre každého, zároveň je to nejaký zroj z toho živobytia. A tak som teda sa snažil vypracovať ako ten druhá, tretiak projekt, kde by som uh, natočil doktorov na, najbežnejšie, na témy s najbežnejšími ochoreniami, aby sa ten pacient mohol dovzdelávať. A vieme štatisticky, že čím viac pacient rozumie diagnóze, tým viac príjma terapiu. Že je to jedna, k jednej. Tak som si vravil, že možno ak by sme im viac vysvetlili prečo nebrať o, tri antibiotika naraz, ak, ak to zabudú brať včera a predvčerom, že nech si teraz nedáva tri tabletky naraz, pretože sa nejako to antibiotikum správa, tak možno by to bolo lepšie. No tak som nad tým rozmýšľal, ten projekt bol vypracovaný, dostal som na ňoho aj super feedback v tej dobe a verím, že jedného dňa ho prinesiem do reality a tak sa snažím vždy pozbodiť aj pacientov a, a všeobecne Slovákov, že pochop, pochopme sa, majme pochopenie. Hm. Vidím toho oca v tej ambulancii, on otvorí dvere 30 ľudí. No oh, ja len, ja len. Každý je uh -huh. ja len. Ja uh -huh. len, ja len. To je asi nejaké nové meno. Krasné na Slovensku, uh -huh. ja len. Že pochopme sa, že on je tam sám a vás je veľa. A na druhú stranu uh -huh. pochopme aj my lekári, že my lekári, to je to, čo si hovoril. Ah, nie, už že, si tam, už si tam. tam. <laughs> <laughs> pochopme aj my zdravotníci, my lekári, to, že ten pacient je týkoľko sa chorý, to je naj, jeden z najzraniteľnejších. Uh -huh. On je chorý, veď on potrebuje uh -huh. pomoc. A ty si tam na to, aby si mu pomohol, že vráťme sa do tej podstaty. Chápme doktora. Chápme pacienta, mohlo by sa to trolinkou ukludniť. Lebo naozaj, čo dvere, napríklad teraz idem z Ružinova, čo dvere, tak to tam vrelo, je kamvica, mm. boiling čistý, všetci mm. všetko. Si hovorím, koksoveca, pochopme. Buďte trpezliví a čakajte, veď ten doktor tam nepije kávičku a ne, nekeca, sa... Mm. Čiže zviním kam? A zároveň ten doktor, že OK, viem, že máš toho veľa, ale skús byť trošku milší, trošku jemnejší, ten človek je mm. chorý. Uh. A znova sa vraciame do, do, do tej kritiky komunizmu, že, že tam sa často dostávali ľudia do ambulancí cez toho, že poznajú tohoto, mm. tohoto, tohoto vybavené a potom tí ľudia sú z toho frustrovaní, že niekto tam čaká dve hodiny, niekto záklope a dostane sa dovnútra. Vie, že, že preto ten systém... Ja som veľký fanušik otvoreného trhu a podľa mňa to financovanie aj z vlastných zdrojov by mohla byť solidná motivácia ľudí aj odfiltrovať, že OK, možno to není až taký problém, lebo vieš, akože keď na urgent príde niekto, že tri týždne mu je zlé a zrazu v noci sa rozhodne, Asi, že... Je... Toho hej, je to že... Tak? A ešte si k tomu zavolá sa nitku, lebo, lebo vie, že, že čo má povedať, aby pre neho prišla. A všetci sme úzkostliví v noci. A... Hej, čiže, čiže vie to krásne odfiltrovať a ja myslím si, že vie to aj pozitívne motivovať jednu aj druhú stranu, hej, že že potom, no akože je to, je to, to je téma na dlho, to je, to je téma naozaj na dlho, nie na jeden podcast, ale, ale áno, presne ako hovoríš, že mne sa páčilo to, čo si povedal, že, že čím je viac, čím viac chápe ten pacient a čím je viac informovaný, tým viac inklinuje k tej terapii a má ten compliance, lebo, lebo to, to vnímam aj ja na našich pacientov na poliklinike, teda aj, aj u nás ako keď riešime ľudí, že oni keď to chápu, tak akože OK, že let's yeah. go. Že to je to isté, ja neviem, že keď ideme niekomu, že zistíme, mali sme diel lipoproteína, hej, že proste mm -hmm. desiatky tisíc ľudí to, to videlo, a začali nám chodiť, každý týždeň nám chodia tí, tí pacienti, Super. že no. ja som si to dal spraviť, lebo otec, uh, detko, 54 ročný, hej, mám to aj ja, teraz čo s tým, hej? A poviem, že dobre, poďte, tak ideme spoločne, tu je životospráva, tu môžeme riešiť toto, tu je kardiológia, interná medicína, všeobecný lekár. A že a možno, a potom sa, že, no ale že chce, chce, mi niekto predpísať statiny a ja nechcem lieky užívať. A teraz, že rozumiem tomu, lebo je veľa informácií na internete, ktoré proste aj o statinoch, o akýchkoľvek iných liekoch, hej, hovoria všelijaké hejty. Vždy hovorím, že každý liek má nejaké neželúce účinky a vždy treba proste to riziko versus benefit hodnotiť a pozrieme sa u vás, že čo akoby to, hej, vysvetlíme, vysvetlíme, sedím s tým človekom hodinu, vysvetlím mu možnosti, nikdy ho netlačím, že musíte alebo chodte preč, ale že zvážte vy, ja vám môžem povedať, čo by som spravil na vašom mieste s takýmito, s takýmito hodnotami a s takouto, s takouto anamnézou. A už potom, keď pojedete k tomu kardiologovi, zvážte, že či teda ísť do tej terapie alebo nie. A a zväčša tí ľudia, keď pochopia, tak sedia, že okej, okay, že tak asi mi to dáva zmysel, keď si mi to vysvetlil. Hey, a to, super. to sa niekedy nedeje a hlavne teda v nemocnici, lebo tam na to není čas, hej? že tam proste ten pacient sa nastaví na terapiu, pošle sa domov. Hej? Čiže, čiže to rozhodne berem ako, ako takú výzvu do budúcna, ako nájsť tú možnosť, ako tým hmm. pacientom vysvetľovať, lebo Veľakrát, keď im nevysvetlia, tak sú skôr z toho sfrustrovaní a, a potom tá terapia nie je dobrá, lebo ju ne nepoužívajú. Jasné, ja som ó, vtedy v tej mojej mikroštúdii alebo v tom projekte ó, spomínal taký príklad, že syndrom bieleho plášťa. Mm. A že či myslíme na tých ľudí, ktorí, sa, ktorí majú strach prísť k lekárovi. A čo ti, čo ti vlastne urobí sympatikus, keď ti zapne stres, ako tebe sa zle vnímajú informácie, ako zle sa ti učí. Keď si tam v tej ambulancii cíti sa byť stiesnený, v strese, asi som chorý, bojím sa doktora, bla bla bla, a teraz ešte príjma informácie, ktoré ti ten doktor mm. hovorí pololatinsky a teraz poď. Mm. Takmer bez šance. Jo. Ale aké skvelé by bolo, kebyže ťa mám nahratého na telefóne, respektíve mi dáš link, tu na tomto linku, na tomto QR kóde, v tomto maili, jo. akokoľvek to pošleš, je debata. Sú informácie, o ktorých sme sa dnes bavili, ak sa budete chcieť doučiť, tak tu to máte nahrané. Odo mňa. Jo. To znamená, že je tam, je tam tá autentickosť z tej ambulancie, ktorá bola osobne vytvorená. Takže nie je to, že teraz po mne umelá inteligencia, ale len uh, chat a oni im to vysvetlia. Rovnaká informácia, ale je tam už nejaká dôvera, lebo som ťa videl. Takže... Tak to nejako to bolo postavené. Možno sa do toho v budúcnosti pustíme, Boris. Dobre, Viktor, a ja sa vždy na konci, alebo keď si to spomeniem, pýtam ľudí, že keby po tebe nezostalo nič, že žiadny podkaz, žiadny rozhovor, proste, že žiadny vyliečený pacient, že čo sú tri veci, ktoré by si od teba mal odniesť človek, že... A nemusí to byť iba, že z medicíny, môže to byť aj zo života, mm -hmm. ale že... Že čo, čo sú tri veci, ktoré by si prosím mal o teba odniesť? Keby nice. nič po teb nice. Na týmto často nepremýšľam, takže nemám to pripravené, ako mm. môj 20-ročnicu. 20 Ale prvé, čo mi napadá, je, že ja si osobne myslím, že pre človeka je najdôležitejšia viera. Že veríš, že prídeš domov a čaká ťa tam rodina. Mm. Že verím, že keď sem prídem a zaparkujem, tak hore ma čaká Boris, a ideme nahrávať podcast. A tá energia, ktorá ma sprevádza počas tej cesty napríklad sem, mm. kde nahrávam podcast, bola super a tešil som sa. Teraz už nahrávame, je to skvelé, potom donahrávame a skončí to, ale tá viera, že to budeš a že to nahráme, bola super. Mm. Takže určite verme. Verte svoj, ten cieľ, ktorý máte a tá cesta bude úplne iná. Či to je viera v Boha, niekto neverí v Boha, úplne OK, ale ja milujem veriť mm -hmm. a potom mám nadšenie a ten život je iný. Okay. Takže určite viera. A druhé, rodina najbližší. Nevyberáme si tú rodinu, ktorú máme, ale tých najbližších si vybrať môžeme tak si vyberme, ešte to klasika, že ukáž mi 5 ľudí a ja ti poviem, aký si. Ale, ale je to tak, mm. že vyberme si naozaj ľudí, na ktorých sa chceme podobať, z ktorých chceme čerpať. Lebo ani sa nenazdáme a prejde 10-20 rokov života a zistíme, že sme boli ovplyvňovaní ľuďmi, na ktorých sa nikdy nechceme ani obzrieť alebo nechceme sa im podobať. No bohužiaľ sa to deje a hľadáme výhovorky, to je v práci, to je tam, to je tam. není. Vyber si tých ľudí, do ktorých chceš investovať svoj čas a nechaj ich investovať do teba. Takže určite toto spoločenstvo. A tretie, že slovo má moc. Je už takto. Mm -hmm. sa ti, že motivátor je hrozné. Mm -hmm. Ale uh, že slovo má moc. Že veľakrát uh, používame slova, ktoré mňa až hrknú, lebo sa ich snažím vyhadzovať zo života. Možno som na to len precitlivelý, ale slova, ja ťa zabijem, asi skapem. Teraz mm -hmm. mi volala kamoška, počúvam takú výrozu, nech skapem a ja že wow bro že ty vieš čo to slovo uh, ty vieš o tom že tvoj mozog to slovo musí vygenerovať z mozgu do úst pohnúť jazykom a perami aby to urobil a vieš o tom že on to má v šuflíku zle že ty vieš že ty sám sebe robíš zle ty vieš že ty si sám vytváraš nejaký stresor tým čo rozprávaš a vieš o tom že uh, mysel a to nehmotné v našom tele čo je aj uh, preč je priamo spojená s tvojim zdravím že uvedomuješ si toto že to čo rozprávaš a to, na čím premýsľa, premýšľaš, priamo ovplyvňuje tvoje fyzické zdravie. A to ako sa konec koncov cítiš že aké choroby si vieš nahnať z toho, čo rozprávaš. Niekto vie byť brutálne vulgárny, ani si neuvedomuje, že vlastne je stále v negatívnej energii. Nehovorím, že každý vulgarizmus je vždy negatívny, lebo... Záleží podľa mňa, že Aha. ako je ten vulgarizmus používaný, Presne tak. Lebo Aha. máme štúdiu, <laughs> daj, <laughs> daj. že, že tí čo sa vedia ventilovať, ale nie, že nadávaš konkrétne na nieko, že ty... Aha. X, Y, Z, mm. ale že si iba tak ako, že prskne. Jemne ma. Hej, že, že tak, že si prskne, tak proste, že, že je to taký aj psychologický ano, ventil, ano. lebo to nemieni, že není to negatívna energia na nikoho, to proste, že povie si dávku. A zároveň zistiu iná, že jedna štúdia bola, že, že to koreluje s iq Áno, áno, to som videl, to som videl, <laughs> také, sikla, že, to je, he, že he. čím viac vulgárny človek, tak tým je ja to... vie, vie, čo ide. <laughs> takže, takže to je zaujímavé, ale áno, že pre to, čo ty hovoríš, že ja absolútne súhlasím. Podľa mňa, že veľa na to dôkazov ešte nemáme, ale to neznamená, že to nefunguje, mm -hmm. lebo my vieme, že, na, že naše myšlienky vedia ovplyvniť naše telo. A stav, v, akých, akom sme v hlave, vie relatívne ovplyvniť naše telo. Veď človek, stačí, keď sa pozrieš, ako si sedel na biochémii pred skúškou, keď proste išiel pre teba skúšajúci, že koľko si mal tepov, Jasne. hej, že aký si mal tlak. Ja keď pozerám fotbal mojho obľúbeného týmu, tak sa pozriem, niekedy si odmerám na hodinky, a si, že Ty kokos, že... <ský> Mám 90 pózy a, a potrám telku, sedím na riti, hej. a cvičím reálne v zóne 1 vtedy. Takže, takže rozhodne s týmto súhlasím, že slovo má určite moc. Nice. A čo sú tri veci pre teba? teba? Ježiš, Myslím, to to sa sa teda nikto, nikto náspäť neopýtal v rozhovore, ale to je jedno, že ty si moderátor. Uh, uh, tiež by som akože asi si to musel celé pripraviť, ale že také, čo ma napadá. Jed, jedna tá vec je, že, že podľa mňa uh, že človek nikdy nebude šťastný 100%, ne, lebo to je šťastie nejaký stav, ale že snažíme sa robiť všetko v svojich hodnotách, tak aby sme to šťastie dosahovali aspoň väčšinu času, a lebo v, že keď si niekto myslí, že bude šťastný ležať na pláži celý život, že takto nefunguje. Uh, myslím si, že musíme robiť ťažké veci, aby sme mali ľahký život, lebo ľudia, čo robia ľahké veci, často majú ťažký život. A to neplatí iba v tréningu, vo výžive, uh -huh. v disciplíne, ale že podľa mňa v živote, že, uh, že je to o tom proste haslovať, stranglovať, aby si človek uvedomoval, že aké šťastie má, že, uh -huh. že žije na tejto Zeme guli a že, že v tejto dobe, ktorá je proste aj nech to akokoľvek vyzerá vo svete, tak je proste to najlepšie obdobie na Zemi Guli, ktoré bolo. A, a, a číslo akože 3 je, je, že, a to nie že jedna, dva, tri, že, že, je, že 1, 2, 3, že jednotka, čo je 3, ale že, že naozaj, že to zdravie máme len jedno, ten život máme len jeden. Ja, ja som zatiaľ zástancom toho, že zrejme po, po tej smrti nič nie je. A, mhm. Ja som v tomto veľmi vedecky založený, <laughs> možno, možno zmením svoj názor, ale že že je to presne o tom, čo tu po nás zostane tým pádom, mm. že, že čo tu po sebe necháme, mm. že, že keď tu necháme kľúče od Ferrari, tak uh, možno to spraví nejaké dobro, ale možno nie, ako tým nehovorím, že si niekto nemôže kúpiť Ferrari, mm. že to je naozaj o, o hodnotách, že keď sa niekomu páči auta, ľudia nech si kúpi auto, keď sa niekomu páči hodinky, kľúď nech si, ale že keď si, keď si tie veci kúpia kvôli iným, tak to nemá podľa mňa takú hodnotu, ako keď si to sám pre seba. Hej? Že, a, ale že, že reálne, to, pre mňa je to naozaj, ja sa pozerám aj na tú moju prácu takým spôsobom, že áno, že každý chce robiť to, aby bol, to bolo jeho živobytie, ale že keď to robí fejkovo, že iba kvôli peniazom, tak to nevie robiť dlhodobo. A ja viem, že nie všetci majú tú, tú možnosť v tejto dobe žiť ten pracovný sen ako ja, uh -huh. že robiť presne to, čo, čo proste milujem, no, čo ma baví a že ja pracujem nonstop, lebo akože, ako som ti povedal predtým, keď sme sa bavili, že ja prídem večer domov, pre mňa ventiláciu a si štúdie z metabolizmu a, a o výžive a proste o medicíne, čiže, čiže áno, ale že fakt je to o tom, čo tu po mne ostane. A to neznamená, že čo tu po mne ostane iba pre, pre všetkých ľudí okolo, a čo tu po mne ostane pre uh, moje gény, ktoré sa tu proste kopírujú. Mm -hmm. Proste mám céru, to mi zmenilo život. Hej, že to, to je, to je voľa mňa obdobie, to je tá situácia, kedy sa chlapec stáva mužom a uh, keď sa to pochopí, že, že už má zodpovednosť za niečo, za niečo iné a za teda nejakých XX chromozomov. <tým> Som ten, že to takto dáš. A, no, okay, že nemusíme tu teraz uh, mitozu a mejozu vysvetľovať, ale <tým> ale uh, Skrátka, že, že je, to, je to o tom, že čo tu nechám pre moju dceru a čo proste si odnese zo mňa, že keď sa bude raz pozerať, že čo mi dal môj otec, tak že to nebude proste, že dal mi toto, toto to, to, to materiálne, ale že, že niečo, čo môže posunúť tých ďalších ľudí ďalej. Čiže a je toho veľa, ale že toto sú také tri veci, ktoré ma napadajú. Čiže to je fakt, že to šťastie, ktoré si človek nekúpí za nič, ktorý proste je nejaký stav a je to premenlivý stav, ale že keď to robí, keď žije ten život v svojich hodnotách, tak nezáleží na tom, že sú aj tie ťažšie momenty a pokon tie ťažšie momenty podľa mňa formujú toho, že, že, že človeka a to, a to zdravie reálne, že že fakt si to, my si to keď sme chorí, keď niekto má 40 teplotu, pozerá sa do telky, ako tam niekto beha, tak si povie, že ty koksa, čo by som za to dal, aby som mohol. Takže a to zdravie je reálne niečo, čo je tiež flexibilné, čo sa dá zvrátiť, čo sa dá zlepšiť a aj čo sa dá napokon zhoršiť a na čo musíme pracovať celý život. Takže a o tom je tá preventívna medicína. Tak krásne si hovoril o tom šťastí, Mne ešte, ešte mi napadá, že keď idem niekomu gratulovať a ja nemám nič pripravené, Takže vždy hovorím jednu formulku, ktorú ale naozaj myslím úprimne mm -hmm. a to je to, že želám ti, aby ak by si mohol na konci svojho života uh, mať nádoby a vyliať do nich nejaký objem, endorfín, serotonín, dopamín a tie, tieto nádobky tých, toho šťastia by si si mohol naplniť, aby si ich mal také plné, že by sa z nich vylievalo. Že by naozaj každý ten deň si mal čo najviac naplnený tými šťastnými hormónmi, lebo to si považová stalo to za to tak toto vždy tak mm. hovorím, tak aj tebe to prajem, Boris, aby si mal čo najviac tie tvoja rodina a tvoja cerka preplnených tých, tých pohárov, všetkých týchto pozitívnych hormónov. A tebe, Viktor, a ďakujem, že si prišiel do podcastu Mudrovačka. Ďakujem krásne.